vyskúšali sa takéto ticho medzi kolami, nebolo to bolo niečo, tak ďalšie predstavky sa môžu poprosiť. Ako vidíte, pri prívlastok nežnejšie pohľadie som použil trošku nesprávne. Ako vidíte, dievčatá rešpektujú, ale máte sa niekde aj proti ako chalani. Ešte oficiálne vyhlásenie výsledkov. Hneď potom, ako naši zdravotníci zakročia. Máme tu krátke ošetrenie a zatiaľ vyhlásime víťazku, ktorou sa stala Mírka Janečková. Myslím, že o Mírke ešte budeme počuť. Možno aj spolu s Miškou, ktorá je teraz odozdáva cenu. Na budúci by sme mohli rozdať aj z rukavice napríklad, že Miška? Dobre, takže vidím Miška, my sa teší na zápas s Mírkou. Dáme si ešte pár fotiek. Vyrobíme si dievčatá, vedie to len šport. Dúfajme, že Lucia už vidí správne.